Masaryk spočiatku vôbec nechcel armádu a predpokladal, že republika bude postavená na takých humanistických ideáloch, že vlastne armádu nebude potrebné mať. Áno, že tie medzinárodné garancie budú také silné, že republika bude silná dostatočne zaistená aj bez armády. No tieto naivné názory, z toho bol veľmi rýchlo vyliečený a bolo treba tú armádu budovať, lebo bolo jasné, že tá nová mapa bude vyzerať tak, že Československo bude obklopené nepriateľmi a dokonca aj to pôvodne Poľsko pôvodne vnímané ako najbližší spojenec sa nakoniec dostal do pozície nepriateľa. Takže to Československo potrebovalo armádu a budovať armádu je veľmi zložitým procesom, najmä keď ešte časť tých skutočne dobre vycvičených a bojaschopných jednotiek sa nachádzala v zahraničí a prichádzali do Československa až v priebehu 19. ba i 20. roku.